Čaute bastardi, zdraví vás Bastafix a dneska sme v Humennom a vyzerá to tu takto. Môže byť, že hej. Poďme testaj, hej, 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 hej. Každá ruka dnes sa pobe, hej, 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 hej. Poďme na to. Tralalelo, tralala, že čo? Som to babína vretla. Poďme gorí, nech dovolenka začala. A čo? A balerína kapučína tancuje kola vína. O la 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 la. Hej, zapij so mnou. Jaký reťazek som dostal, normálne, či čo to je? Na ramok? Ťažký štýl, počúvaj. Aj tu som dostal! Počúvajte, tu ešte normálne v Humennom žijú dinosaury. Humenná